Moja bezprostredná reakcia bola určite veľké prekvapenie, keďže aj napriek tomu, že som fanúšik tejto relácie, nikdy som si nepredstavil sám seba sedieť na tejto červenej pohovke, takže veľké prekvapenie. Dúfam, že to bude niečo profesné, ale teda všetci tvrdia, že sa to naozaj dá dozvedieť až priamo v kresle, tak nechám sa prekvapiť, snad to bude príjemné. Keďže som si ju nepripravil, tak ma to tak ako teraz hneď možno nenapadne. Ale určite by sa nejaká našla, napríklad, že koľko mu zabera príprava na každú, či to je individuálne podľa hostia, alebo to má taký rovnaký priebeh a že už je v tom taký zbehlý, že sa ľahko pripraví na každého z nás. Skôr som mal asi trému predvčerom, ako ju mám dnes, takže ja dúfam, že si to užijeme a že to bude príjemné.